Nová štúdia varuje, že astéroid 2024 YR4 by sa mohol 22. decembra roku 2032 zraziť s Mesiacom. Aj keď zatiaľ existuje iba 4,3% šanca na dopad na mesačný povrch podľa údajov z vesmírneho ďalekohľadu Jamesa Webba, ak by takýto objekt zasiahol Mesiac, bude to najväčší dopad za ostatných 5000 rokov a uvoľní energiu rovnajúcu sa masívnemu jadrovému výbuchu. Do vesmíru by mohlo byť vyvrhnutých až 100 miliónov kilogramov mesačných trosiek a ak by došlo k dopadu na privrátenej strane Mesiaca, až 10% týchto trosiek by mohlo spadnúť do zemskej atmosféry. Zatiaľ čo väčšina úlomkov by v nej zhorela, ďalšie častice by mohli predstavovať vážnu hrozbu pre rýchlo rastúcu satelitnú sieť okolo Zeme. Ak ťa bavia videá o objavovaní a záhadách vesmíru a kozmonautike, daj mi prosím odber na tento kanál.